Vianoce sa pomaly blížia, preto ten najlepší merch nájdete na moonovmerch.sk. Užite si video. Jo, takže čaute, moje meno je Moon, ja vás vítam u nového videa. Musím na dole. Nie, nepozerám anime. Čaute ľudia, moje meno je Moon, vítam vás z nového videa. Prepačte, že asi na tej 4K-čkovej kamere bude vidno, že mám popraskané pery. Veľmi málo vody som pil tento deň. Teraz som do seba hodil asi liter vody a natrel som si to. Teda napomadoval. Takže áno, viem o tom. Je to zvláštne také video točiť po, ja neviem, asi roku, čo som nič takto s kamerou netočil. Každopádne vítam vás a veľmi ďakujem za dobré ohlasy pri prvých učkách minulých. Som rád, že sa tešíte na moju tvorbu. Pamätajte na to, že 3.10. vyjde video o českých mestách a 13.10. vyjde video o mojej priateľke. A o ďalších veciach sa budeme baviť až potom. Ľudia, dneska sa budeme baviť o niečom. Budeme sa baviť o nejakej téme. Lebo stále keď robím nejaké Q&A alebo nejaké otázky a odpovede, vy mi stále dávate také otázky, ktoré sú hodné na niekoľkominútovú odpoveď. A viem, že Q&A odo mňa máte dosť radi, lebo vidím veľmi veľa komentárov o tom, že vám moje odpovede pomohli. Ja neviem, čo to znamená, ale tak mi napadlo, že by som urobil nejakú sériu videí, kde takéto základné témy budeme preberať. A dneska budeme preberať hejtrov. Ľudia, každý máme hejtrov. Nikto nie je v tejto situácii v bezpečí. Každý má hejtrov. Každý má nejakého človeka, ktorý ho nemá rád. OK, ešte aby som vysvetlil, čo to znamená hejter. Hejter je nejaký človek, čo niečo nenávidí. Či už to je film, či už to je zviera, či už to je miesto, či už to je človek v tom horšom prípade. Ale slovo hejter má veľmi širokú škálu. Jo. Aby ste to tak trochu pochopili, no tak môže existovať hejter, ktorý niekoho nemá rád len v podvedomí a mu to nedáva poriadne najavo, ale sú aj hejteri, ktorí sú schopní niekoho stalkovať a cieľene mu robiť zle a cieľene mu ničiť život, zbiť ho na ulici alebo tak niečo. No a mňa sa veľa ľudí pýtalo, že ako sa ja stretám s mojimi hejtermi, ako ja ich riešim. No a veľmi veľa ľudí sa pýta, že ale Moon, ty keď máš 700 000 odberateľov a si populárny, tak ty tiež musíš mať veľmi veľa hejterov. Áno, je to pravda. Čím som populárnejší, percento hejterov a ľudí, čo ma majú radi, zostáva rovnaké, ale počet tých dvoch skupín sa prudko zvyšuje. Na internete ešte pri mne majú výhodu, pretože teraz sa všetko hejtuje cez anonymné účty, takže si vytvoríte účet zdarma, kde si dáte meno Fufik, Pufik alebo Puf a Muf alebo také niečo. Môžete hejtovať zdarma. To každopádne robia ľudia na všetkých sociálnych sieťach, či už to je Facebook alebo to. Najlepšie si vytvoriť anonymný účet. Nech môžem hejtovať, ale nič nepôjde na moje meno proste. Môj facebookový profil je môj štít. Takže hlavná otázka dnešného videa je, ako sa zbaviť týchto hejterov, lebo nikto nechce mať na svedomí týchto ľudí, ktorí vás nemajú radi. A ja vám celé toto vysvetlím na mojom jednoduchom príbehu, lebo aj ja som bol niekedy hejter a viem dosť dobre, že toto všetko obsahuje, hej, táto škála ohľadom hejterstva. Takže takto, teraz mám 700 000 odberateľov, som jeden z najpopulárnejších youtuberov v Československu, ale trošku dávnejšie v roku 2014, kedy som začal s YouTubeom, tak som si YouTube založil kvôli tomu, aby som bol v škole frajer. Ja som nemal nejaké extra vysoké postavenie v triede a keď si takto predstavíte priečku v triede, kde tu boli bitkaži a tu boli tí úplne najväčšie trosky, no tak ja som bol tá troska. Ja. Nebol som sociálne zdatný, robil mi problém hľadať kamarátov a chcel som byť aspoň niečím zaujímavý. Aspoň niečo, čo mi dokáže nejakú relevanciu do života priniesť. Takže som došiel domov na náš starý počítač a začal som robiť YouTube videá, akurát tým pádom, že pochádzam ako z trošku prísnej rodiny, kde tie pravidla boli nastavované tak, že na počítači som mohol byť maximálne hodinu denne, tak logicky som za tú hodinu nemohol akékoľvek video urobiť, hej. Stále som si musel rozložiť prácu a každý deň tú hodinu niečo urobiť na tom videu a video som vydal, dajme tomu, aj za týždeň, hej, lebo proste som nemal čas. No ale v tej dobe bola taká móda, že decka dostávali počítač na Vianoce, na Veľkonoce, na narodeniny. A akmile dostali ten počítač, tak ho mali v izbe a mohli byť na ňom non-stop. Hej. Odkedy prišli zo školy až do večera, čo ešte ja keď som prišiel zo školy, tak som chodil ešte na hudobnú náuku, chodil som na výtvarnú, na tanečnú, bla bla bla. Ja som bol ako dosť zamestnaný aj po škole. No a tí ľudia, čo dostali ten počítač a mohli tam byť non-stop, no tak to väčšinou ešte dostali dobrý počítač, lebo my doma sme mali taký notebook, hej, taký nie veľmi dobrý. No a ja som chcel veľmi využiť to, že čo chcem naplno. Hej. Veľmi som chcel točiť videa a nemal som na to čas a nemal som ani dobrý počítač na to, aby som to mohol urobiť. A veľmi, veľmi som zavidel deckám, ktorí dostali dobré počítače herné a mohli tam byť non-stop a vydávať videá proste jak na bežancom páse. Aj keď tie videá boli skôr kvantitovo robené, nebola tam až taká veľká kvalita, lebo tie decka chceli hrozne YouTube money a to, hej, čím skôr views a tak ďalej. A ja keď som nebol na počítači, tak som bol na mobile a veľmi som hejtoval tieto decka. Som im hovoril, že hej, keď už niečo, no tak to robte poriadne, že keby som ja mal taký počítač, že vino, tak to robím oveľa viac. No takto som ja komentoval videa, až sa zo mňa stal hejter. Lebo ja som si uvedomil, že kvôli tomu, že som sa ja mal zle, tak som drbal do všetkých tých ľudí, čo sa aspoň o niečo snažili. Lebo potom sa to vygradovalo až do takej formy, že som si liečil svoje komplexy a svoje nedostatky na iných. Napravda, že sa mi aj uľavilo, jo, keď som niekomu napísal takýto komentár, lebo som si povedal, že jo, že keby som ja mal také prostriedky ako ty, no tak by to vyzeralo 1000-krát lepšie a to. A mal som veľmi veľkú radosť, keď som sa s niekým mohol hádať, lebo to mi vážne ako to, to bol sviatok. Ja za anonymný účet sa hádam s nejakým
veľkým youtuberom, chápete? Sa potom s tým chválil v škole, že pozrite sa, s kým som sa hádal. Takže už v podstate viete, že aká je mentalita hejtera. Hejter má nejaké svoje životné problémy, má nejaké svoje životné nedostatky a z toho on má potom komplexy, ktoré si potom vybíja na ostatných ľuďoch. Takže keď máte vy nejakého hejtera, ktorý má fakeový účet alebo nemá profilovku alebo také niečo, alebo má nejaké len meno a nič iné, tak s veľkou pravdepodobnosťou je to ten typ hejtera, že čo iba proste vydáte video, dávam dislike a napíšem vám zlý komentár len aby si uľavil. Alebo ktorý vám to nepraje, lebo ja aj veľmi veľa neprajem niekoho, ktorý vám neprajú úspech. A teraz ako sa týchto ľudí zbaviť, ako som to robil, aby som im odpovedal, som sa s nimi hádal, alebo som ich ignoroval, alebo som ich blokoval. Najlepšia možná cesta je týchto ľudí ignorovať. To vám hovorím z voleja, pretože ja to poznám na sebe. Ja keď som niekomu napísal zlý komentár nejaký hejterský, tak ja som tie komentáre napísal na 10 videách. Na tých 10 videí som čakal, kto mi odpovie a kto mi odpovedal, tak s tým som sa hádal. Takže vy najlepšie urobíte, keď takého hejtera začnete ignorovať, lebo ten hejter potom nemôže urobiť nič, on vám napíše komentár, nedostane spätnú odozvu. Jediné, čo môže urobiť, je napísať vám ďalší hejt komentár a ďalší a furt sa snažiť a furt sa snažiť dostať sa ku vám. Vám stačí urobiť blok. Jedno tlačítko a celá jeho práca je fuč. A máte vyriešeného hejtera. That's it, ako je to úplne jednoduché. Pretože takto, keby ste tomu hejterovi odpovedali a hádali by ste sa s ním nonstop, vy by ste ho zabávali. Furt by ste ho zabávali, furt by mal čo robiť a mal by z toho dobrý pocit, lebo yes, sa môžem s niekým hádať, more, hej. Takže nebuďte švihnutí a buď to blokujte, alebo to ignorujte. Jedno z toho. Keď máte veľmi veľa fanúšikov, ktorí vám píšu pozitívne komentáre, nenechajte sa rozhodiť jedným zlým komentárom. Vtedy to nemusíte ani blokovať. Proste to ignorujte. Proste ten komentár nedostane žiadnu relevanciu, nedostane žiadnu lajky, pretože veľmi veľa ľudí vás má rado. A keď to nejaké lajky bude dostávať a vás to bude štvať, stačí vám dať blog a vybavené. A ešte jedna vec, veľmi veľa týchto hejterov, keď vás stretne na ulici, čo dostal aj ja otázky, že hej, keď sa uvidí so svojím hejterom, tak ja neviem, sa začnete hádať alebo ja neviem, sa pobijete alebo niečo. Ne, proste buď ignor, buď sa ten človek nebude absolútne tváriť, že ma vidí, alebo sa bude tváriť, že sa nič nestalo a bude si chce so mnou dať fotku. Ja som poznal takýchto ľudí, čo ma hejtovali niekedy, a keď som ich stretol na ulici, no, tak si so mnou dali fotku a neriešili to. Nerobte si to. Nič, hejtri sa vám vôbec nemusia dostať pod kožu, lebo to je tá najväčšia splodina, čo môžete mať v komentároch. Ešte najlepšie sú tí takí hejtri, čo si dávajú pozor na to, aby všade bol mekčeň, aby všade bola čárka, aby to všetko bolo gramaticky dobre, aby bola tečka na konci. Kašlite na nich. To nemá to zmysel. OK ľudia, dúfame som vám týmto videom pomohol. Keď sa vám video páčilo, dajte like a odber. Odber budem teraz veľmi potrebovať. Blížim sa k miliónu. Toto video bolo trošku divné. Je to moje prvé video s divnými vlasmi. Jak mám mať vlasy ľudia? Poradte mi, mám ich mať úplne akoby takto až v obličeji, alebo dúfam, že nájdem super témy na ďalšie videá. Ja sa budem tešiť ďalšieho. Tak čus.